No, takže dievčatá už absolvovali koníky. Áno, boli sme, páčilo sa vám? Áno. Veľmi. A čo tu máme pripravené, babi? Čo nám to tu postavili? Človeče, čo? Nezlob sa. Takže dúfam, že sa tu nebudete. Hráte jedna proti druhej, že sa nebudete zlostiť. No tak ktorá začína? Ale máme 3. 3? No tak poď. Tak... Ale má sa vychádzať. Ale ja som mala 6. Jaj, tak sem na červené. A teraz 1, 2, 3. Sem, z toho musíš, tak. Poď. 1, 2, 3. Ide modrá. Vyhoď. Hop. 3. Takže ideme. 1, 2, 3. No a ide ďalšia, červená. Či žltá? Žltá hrá s nami? No a prečo nechceš? Môžeš aj teraz? Nie. Dobre, tak poď. Koľko? 1, 2, 3, 4, 5. A ide modrá. Super. 2. Dobre, takže uvidíme, kto zvíťazí. No a takéto niečo by sa nám aj v škole hodilo. Čo, babi? Postavíme dačo také? Dobre. Tak hráme a nehádame sa, hej? Ale kedy máme ísť do domčekov? Do akých domčekov?